poslankyne, vážení poslanci, milí hostia. Vítam vás na dnešnom 23. zastupiteľstve obecného zastupiteľstva obce Harichovce. Budeme sa riadiť podľa programu, ktorý je zverejnený za mnou, máte aj na stole. Čiže navrhujem prejsť rovno k prvom bodu dnešného zastupiteľstva. A tým je určenie zapisovateľa, hovoriteľov zápisnice. Zapisovateľa určujem pána Patrika Hrobriaka, za overateľov zápisnice pána Lesnického a pána Staroňa. Ktoré sa na vedomie, kto je za. Konštatujem, že sme to prijali. Tým pádom môžeme prejsť na ďalší bod nášho zastupiteľstva a tým je voľba návrhovej komisie. Za návrhovej komisie navrhujem pána Brinzu a pani Tomáškovičovú. Kto je za takýto návrh? Konštatujem jednohlasne. Teraz prejdeme k schváleniu programu zasadnutia. Program zasadnutia máte dnešného pred sebou, bol vám doručený, visí aj na displeji tejto obrazovky. Čiže ak Anička alebo Lukáš môžeme poprosiť, keby si nám prečítala návrh uznesenia do programu. Dobre, takže program, hej, môžem? Áno. Otvorenie zasadnutia obecného zastupiteľstva, to je bod číslo 1. Bod číslo 2 je určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Bod číslo 3, voľba návrhovej komisie, už teda máme zrealizované. 4 je schválenie programu zasadnutia. 5 je kontrola uznesení. 6 sú rozpočtové opatrenie číslo 12/2025. 7 je žiadosť o rozšírenie miestnej komunikácie. 8 rôzne a 9 je záver. Kto je za takýto program? Ešte si prejdeme. Doplňaj ešte budeme. Mali by sme. Najprv hlasujeme a potom doplňujeme, keď. Áno, a potom doplňujeme, ale ešte sme si neprešli otvorenie zapisovateľov a overovateľov. Už sme prešli. Už ja som tam vedel, už sme schválení sú už. Dobre, ale sme si to neprečítali, tak nemusíme. Už nič, to už je schválené, to pokiaľ nie sú schválené, tak nečítate, vieš, lebo najprv vás musím schváliť, to robím ja a potom už idete vy. Už ďalší bod programu. Pokiaľ vás schválime, vieš, že nemôžete vždy také, ešte nie ste schválení. Takže kto je za tento program dnešného zastupiteľstva? Konštatujem, že sme prijali jednohlasne. A ja by som rád rozšíril ešte, navrhoval rozšírenie tohto programu, poslal som vám mailom zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena medzi obcom Harichovce a spoločnosťou Realit SRO, bol by to bol číslo 9. Kto je za také rozšírenie toho zastupiteľstva? Konštatujem, že jednohlasne. Čiže tým pádom môžeme prejsť k ďalšiemu bodu dnešného zastupiteľstva a tým je kontrola uznesení. Na minulom zastupiteľstve ste ma nezaviazali žiadnymi uzneseniami. Posledné uznesenia boli 30. júna 2025. Obecné zastupiteľstvo v Harichovciach odporúča starostovi obce uzavrieť zmluvu o prevode vlastníctva s firmou Rostgrove SRO. Takže táto zmluva bola podpísaná, uručená. A odporúča starostovi obce uzavrieť zmluvu o budúcej zmluve o prevode vlastníctva Realit SRO, tiež splnené. A odporúča starostovi obce podniknúť kroky v súlade s platnou legislatívou zásad hospodárenia s majetkom obce Harichovce. Pán Selimi bol oslovený s tým, že má si robiť znalecký posudok v súlade s našou smernicou o hospodárení s majetkom obce a novoplatnou legislatívou. Takže čakám od neho, že nám donesie asi, aká bude cena v súlade s znaleckým posudkom, aby sme to mohli potom následne schváliť nejaký priestor pre nápis. Máte k tomu bodu ešte niečo? Ja by som možno, že k predošlému zastupiteľstvu, lebo bolo to také zmetočné, len pár pripomienok a možno, že by sme sa tomu vyvarovali do budúcna. Minulé zastupiteľstvo zastupoval Ivan miesto teba, Ľubo. Nič zlom, ale proste veľa bodov, ktoré sme tam preberali, neboli dobre odkomunikované medzi tebou a zástupcom starostu. Vznikol tam chaos, hlavne čo sa týka bodu, kedy sme schvaľovali návrh na zmenu územného plánu. Opakovane sa stalo, že nám ako poslancom neboli dodané včas všetky podklady. Neboli. A to bol problém. A z toho dôvodu
Nie kvôli tomu, že by som mal vyslovene niečo proti tým zmenám územného plánu, ale už sa tu rieši neviem ktorý raz, že nám nie sú doručované vlastne podklady včas, tak som sa zdržal toho hlasovania. Následne vlastne vznikla diskusia, ako bolo to odsúhlasené nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov, čo bolo ako čo je správne, de jure je to v poriadku. A ďalšia vec, ku ktorej došlo, mám tu teda na podpis ako overovateľ predošlej zápisnice, som ju dostal na overenie dneska a už je zverejnená. To tiež podľa mňa nie je úplne v poriadku. Hej? A toto bolo keby opakovane vyčítané aj kontrolorom obce. A znova to je tu, a nie, že som ju ja nepodpísal. Bol som k tomu vyzvaný včera pani Leškovou, ale nie je podpísaná ani Ľuborom. A ako nemal by som problém pred schválením ju podpísať, ale ako znova to sú také zbytočné komplikácie celého procesu ako vedenia týchto našich zasadnutí. Dobre, tak samozrejme aj to v tej druhej časti máš pravdu, v tej prvej, ak mne občan donesie 36. žiadosť na to, že chce urobiť nejakú zmenu v rámci územného plánu a 36. je zastupiteľstvo, to bolo odo mňa nekorektné, to vám nepodať do rúk. Vy ste vtedy povedali, že pán starosta zabezpečí podpis všetkých majiteľov pozemkov. Zabezpečil sa všetky podpisy, dal som na stôl. Považoval by som za korektné v strane povedať, sú zabezpečené, sú tam všetky podpisy. Áno, ideme ďalej. Tie podpisy boli zabezpečené 3 dní pred zastupiteľstvom. Áno, je to pravda. Informácií, nie je to jednoduché, keď do Polanskej Bystrice, nie je to jednoduché behať po Slovensku, nie je také jednoduché. Ale je to iba principiálne, že ste si nám mohli dať vedieť, vieš, akože to je normálna komunikácia. Akože ako ten presná vec bola, čiže keď povieš, že nebolo pripravené, počkaj. Keď povieš, že nebolo pripravené už 36., tak jak si predstavuješ pripraviť 36., keď mne žiadosť prišla 36., to čo som ti mal dať ju 23.6.? Nie. Keď som ju fyzicky nemal? Tá posledná zmena, ktorá nám bola v deň predposledného zastupiteľstva doručená do rúk, sa týkala viacerých pozemkov a nie všetci majitelia pozemkov dotknutých boli o danej zmene oboznámení. Čo za mňa je problém. Možno, že za teba nie, ale za mňa to je problém. Preto som navrhol, nech sa aspoň oslovia všetci ostatní. Bol na to mesiac, riešilo sa to 3 dní pred zastupiteľstvom a nebolo nám to dodané. To je všetko. Ja to len vysvetľujem, že k čomu došlo. Ešte opakovane. 36. mi bola tá predposledná zmena, ktorú spomínaš, doručená. Je tá pečiatka na tej zmene. 36. bolo zastupiteľstvo. Bolo by odo mňa korektné, ak by som tú žiadosť vám nepredložil 36. alebo ako by ste to vnímali? Keď sme pri tom, že nebolo doručené na čas. My si to predložili, povedali sme doplniť podpisy. Povedali ste, že doplní všetky podpisy. Áno. Ďalšie zastupiteľstvo boli doplnené všetky podpisy. Čo riešime? Dobre. Bo urobil som to, čo ste vy chceli. Dobre, no však keď si myslíš, že takto je správne, ako je to v poriadku. Za mňa môj názor je, že by to malo byť trošilinku iné riešené. Toho času bolo fakt abadej. No. Hej. Dobre, tak asi sme to vysvetlili si na strane niektoré veci. Jasné, to je z 36. Je tam pečiatka, si sa to všetci doručená, tak ako, kedy som to mal zmysliť. Ja viem, že to je možno, že neskôr sa neoboznámiť, ale keď mi raz prídeš ten deň tá žiadosť, tak čo som mal nedať tu? Jasno, hovorím, ďalšia vec je zverejňovanie bez overovateľov zápisnice. Vy si tam môžete dať hocičo, zverejniť to a potom vzniká z toho chaos. To už bola výtka aj pána kontrolóra, ale nie som sa na to pozrieť. Táto výtka je úplne opodstatnená, aby nebolo sa do poriadku. Najprv zverejnená zápisnica, až potom uznesenie. Dobre, áno, stalo sa, je to chyba. Beriem, spravedlňujem sa za zamestnancov vecného úradu. Takže vás poprosím, keby si prečítal na uznesenia, keď už nič tomuto bodu nemáte. Dobre, takže to je štvrté. Schválenie programu. Starosta obce, inžinier Ľuboš Belej prečítal program zasadnutia uvedený v pozvánke a dal za program hlasovať uznesenie číslo. Kontra uznesení už sme. OK. Obecné zastupiteľstvo Varichovcech berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení z predchádzajúcich zasadnutí obecného zastupiteľstva. Už dám hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia?
Konštatujem, že prijal jednohlasne, ďakujem. Tým pádom môžem prejsť k ďalšom bodu dnešného zastupiteľstva. A tým je rozpočtové opatrenie 12/2025. Máte tu nový program? Vám ten správny program. Dobre, tam jedna chyba, tam stanička preskočená. To som si páčil upozornil, takže, ale aj v tom pôvodnom. Tak sa ospravedlňujem, dáme do poriadku tiež. Dobre. Vidíte, tam 6, 8, čiže nebude to 6, 8, ale 6, 7, 8, 9, 10 a bude 10 bodov programu. Je tam textová chyba. Rozpočtové opatrenie, Patrik, máš pred sebou? Tu je. Rozpočtové opatrenie sa týka financovania projektovej dokumentácie k cesty pri pani Jevke Bašistovej a pani rodine Bašistových ku Dánovi Relkovi. Asi viete, o komunikáciu sa jedná. A na základe podnetu pána poslanca Brinzu som pripravil zmluvu, ktorá už je upravená v tom bode 2.2 a dám ešte podpísať po tomto schválení. Tam bol zmetočný text. A už doplnené sú aj tie parcely, ktoré tam sú, máte tie zmluvy pred sebou, môžete si ich pozrieť upravenú. Ale navrhoval pán Brinza, preto som stretnutí, tak bolo, že keď to rozdelíme na tretiny, tak nebudeš mať s tým problém. Ľubo, ty cituješ diskusiu, ktorú sme mali v rámci stretnutia pri ihrisku, kedy sa bavilo s pánom Surákom. Som rád, že dneska aj prišiel ohľadom zmeny plota. A pri tej príležitosti si nám rozprával o tom, že aby obec preplatila projektovú dokumentáciu v plnej výške za cestu, ktorá pôjde k domu pána Rerka. S čím som nesúhlasil. V rámci debaty to bolo. To nie je z toho žiadne oficiálne stanovisko, takže pokiaľ sa odvolávaš na môj názor, tam bolo x ľudí, ktorí to mohli dementovať, alebo mohli sa vyjadriť proti. Ja som povedal, že to sa mi nezdá úplne správne, pretože 9 000 dávať na prijazdovú cestu k domu, ktorý, tu sme sa už bavili na prechádzajúcich zastupiteľstvách, stále nemá povolenie na stavbu. Ani nemôže mať povolenie. V poriadku, mi nepríde úplne, že OK. Navyše je právny stav taký, že obec na pozemky, ktoré nemá vo svojom vlastníctve, ani nemôže prijímať rozpočtové opatrenia, ktoré budú investovať do cudzieho majetku. Pokiaľ máme dané pozemky vyvlastnené, vtedy by to nemal byť problém. To som konzultoval aj s našim kontrolorom. Myslím si, že viacerí z nás sa na to pýtali. Takže vtedy, keď sme boli na tom hločnom stretnutí, čo sme rozprávali o tom, že by sa tretinkovo financovala tá projektová dokumentácia, pri požiadaní pána Grigorka som požiadal, aby v zastupiteľstve od variátu, alebo v výbore od variátu, riešil aj pozemok pod miestnou komunikáciou. Urbaria sa na tom stretnutí v tom 7. mesiaci, alebo 8. mesiaci, prepáčte, shodol na tom, že ako náhle bude ten pozemok vymeraný na základe projektovej dokumentácie, predtým sa zamerať nedá, bude mať samostatné parcelné číslo a bude za euro, alebo bezoplatne, alebo za euro, neviem, prečo tam text je napísané, prevedený do spoločného nájmu na obec. Čiže svojím spôsobom nedá sa to robiť skôr, lebo pokiaľ nemáš tú cestu zatrasovanú, nevieš, pokiaľ pôjde, nevieš urobiť parcelu, ktorá pod ňou fyzicky bude. Ja nie som právnik, ja sa neviem teraz hľadať, že ak by to malo byť po správnosti. Ja len hovorím, ja si za tým názorom stojím. Ako kľudne, na tej tretiny za mňa to nie je problém. Problém čo je, a to ale, hej, akože ty si zodpovedný za to, ak to schválime, ty budeš nesprávnu zodpovednosť, keď obec použije prostriedky, keby na majetok, ktorý nie je v jej vlastníctve, aby z toho nebol problém. To len upozorňujem na to, hej, pokiaľ si za tým OK. Ja si za svojimi slovami stojím.
Môžem argumentovať aj tým, že ďalší bodom programu bude schvaľovanie vecného bremena na miestnu komunikáciu, ktorú bude robiť Real SRO, tiež majú projektovú dokumentáciu, sú v stavebnom povolovaní a teraz nás žiadajú vysporiadať majetkoprávny vzťah, lebo právny vzťah znamená buď vlastníctvo, buď prenájom, alebo vecné bremeno, ktoré akceptuje podľa stavebného zákona stavebný úrad. A oni riešili to vecným bremenom preto, lebo potom, keď sa tá cesta postaví vzadu, bezodplatne prejde na obec. Z logických dôvodov. Čiže tiež tá postupnosť je presne taká istá ako v tomto prípade. Nemôžeš určiť parcelu, keď nevieš, kde bude trasovaná cesta. Keď nevieš, kde bude trasovaná cesta, jak urobíš samostatnú parcelu a urobíš na nej nejaký majetkoprávny vzťah? Asi takto. Teraz to dáva zmysel, ale doposiaľ taká prezentácia nebola. Čiže pán starosta sa nečuduj, že potom pozeráme my, že... Pozri, Ľubo. Čak ja vám tu vysvetľujem, ja si myslím, že komunikujeme, vysvetľujem tú situáciu, takže snáď to dáva zmysel a má to logiku. Lebo to tiež ako je uznesenie, ale nejaké parcely tu chýbajú, čiže... Ja neviem, mali by tam byť všetky parcely. Som na schvál to videl, ja som tu dopisoval dneska ešte tie parcely. A nie, tam nie, ale v tej zmluve, sorry. V tom uznesení nie. V tom uznesení nie. V tom uznesení nie, lebo on sa odvolával na tú zmluvu, ktorú... Lebo tá parcela ešte fyzicky neexistuje, takže nedá sa presne definovať, ale bude realizovaná až po zameraní a bude samostatná ako komunikácia. No tú parcelu sa jedná, čiže tam sú všeobecnosti tie parcely, ktoré by to mali byť. A tu píšete, že rozšírenie miestnych ciest, vypracovaný nejaký projekt v apríli 25, to niečo také máme? Máme, možno, že mali chudnú informáciu. Oslovili sme apríli, však boli sme tu na pracovnom stretnutí. Bolo to asi marec, apríl, alebo nejak tak, keď sa nemýlim. No, niekedy okolo. Niekedy takého doby, tak asi to sme zmetočne tak pochopili, že to tam robili, ale máme 8. do 1025. Čo reáli žiada je čisto obecný pozemok. Čo reáli žiada, to je čisto obecný pozemok. No toto je rozdiel. To je rozdiel, no. Áno. Ale tam by bolo možné žiaduce, ten pozemok, čo je vedľa Realit SRO na novej farme, osloviť pána majiteľa, či by sme nemohli sa k nemu dostať, lebo tam, keď sme realizovali cyklochodník, tak v tom úseku nebol oprávnený náklad, lebo nebol tam, boli sme na tom pozemku. Keď sa pôjdete na Zbix, tak budete vidieť, že tam sa zužuje tá parcela obecná. A je tam taká parcela ležiaca hneď v majetku Realit SRO, Matrix. A tu by bolo vhodné vstúpiť do jednania a vyskúšať to dobrať do majetku obce. To znamená pri ďalšom... Áno, pýtam, ako v ďalšom bode, sorry, mohol som počkať, akorát troška sa pýtate, tak to bolo... Ľubor tú tému otvoril, tak som reagoval. Tam len, že tam je analogia, akože na to poukazuje nejaká, akože čiastočná tým, že tam je tá cesta naozaj vo vlastníctve obce. Anka. Toto je ich? Nie, toto hovoríš. Hej, prepáč, toto. Toto je obecný. Páči sa. Dobre, ja by som k tomu povedal, tak uvedol to aj z toho, čo ja mám informácie. Vec sa má tak, že bez ohľadu na to, že nejaká dohoda tu bola prezentovaná, alebo nejaká zmluva, ktorá v podstate ešte nie je platná, alebo nie je ani zverejnená. Spojená starosta, že bude nejaká nová zmluva. Každopádne tá zmluva, ktorá bola ohľadne nejakého spolufinancovania nejakých aktivít. Každopádne vec sa má tak, že pán Labuda nám zaslal faktúru, predpokladám, že pán starosta má k tomu aj zvyšok, nejaký elaborát, nakoľko faktúra sa dodáva na projekt pre stavebné povolenie. Tá faktúra je v tej výške, v akej je to rozpočtové opatrenie a teraz z pohľadu toho, že či je možné financovať, či nie je možné financovať, elementárna logika z pohľadu nakladania s verejnými financiami hovorí, že do majetku cudzieho, pokiaľ obci neprináša nejaký užitok a nejedná sa na nejakú verejnú prospešnú činnosť, čo by to sa mohlo považovať, nie je žiadúce. To je jedna vec, že do samotnej stavby v tomto stave, kedy je to nejak majetkovo neusporiadané, ešte asi nie je reálne investovať, ale z pohľadu nadobudnutia projektovej dokumentácie, ktorá bude našim majetkom, dokumentácia ako taká, ako dielo, ktoré sa vie použiť na realizáciu stavby, tak toto dielo naše bude. A predmetom tejto zmeny rozpočtu je práve obstaranie tejto dokumentácie, takže
z tohto pohľadu ja nevidím problém. Samozrejme už, jak to bolo doteraz riešené, to ja už neovplyvním, ale z pohľadu toho, čo my nadobudneme od pána Labudu, tak toto bude naše. Môžem sa opýtať? Hovoríte o stavebnom povolení. Nie, hovorím o projekte. Kolega, o projekte. Podľa nového stavebného zákona už nie je taká definícia, o akej hovoríte. Sa hovorí o stavebnom zámere a tak sa to prezentuje. Tým pádom, keď máte schválený projekt pre stavebné povolenie, nie je platný. Dobre. A ešte jednu pripomienku mám. 2 roky tu chodíme ohľadom tej cesty. Pán starosta, ty si povedal, že dáš vypracovať štúdiu, na ktorú si nebol ochotný dať 1 000 eur. Jak si nebol ochotný 1 000 eur? Vtedy si sa vyjadril, že nedáš dať. Áno, vypracoval Martin Král darmo. Nie, že dáš pánovi Labudovi. A teraz je tu na stole na stavebné povolenie. Neviem o tom, že by takéto bolo. Nikto to nevidel. Nie som svedomý, že to Čeko povedal. Nie som to vedomý. A nie som svedomý toho, že si pozri predchádzajúce zastupiteľstva spred 2 rokov. Možno, že tam niečo také bolo, ale štúdia už dneska by stala 1 000 eur. Čovka stala pred 2 rokmi. No ja nehovorím o cenách, ja hovorím, aký je postup. Že sa mi to zdá nekorektné, že by ste tu hovorili o projekte pre stavebné povolenie a nikto nič nevidel. To my svoj postup už obhajíme, už tak to v poriadku s sajnou radníkom, potrebujeme to financovať, takže... Tak to nie sme na rovnakej vlne, pretože stavebný úrad je... My sme účastníci konania tiež. V prípade stavebného povolania budete účastníci konania. Páči sa, Dana. Ja som chcel... Ja len chcem pripomenúť, že boli sme tu, keď tu bol pán Labuda, zavolali sme si opäť projektanta. No vidíš, a nás nezavolali. Aj páni poslanci tu boli, aj Ľubor Mikula tu bol, boli tu aj dotknuté strany, ktorým sa ukrajuje s pozemkou kvôli takomu. Vtedy sme sa rozprávali o tom, Martin Král doniesol tú víziu, jak to má asi vyzerať, a pán Labuda povedal jednoznačne, vy víziu už máte, ale keď ja vám ju spravím, zaplatíte takmer polovičku projektu. Správame to tak, že vám rovno budem robiť projekt, všetci sme tu sedeli. Bol tu ešte aj Gregorik z Urbariátu. A vtedy to bolo povedané a na základe toho sa dáva žiadosť priamo na projekt. Plus teraz, keď povedzme, že platím ja, platí Urbariát a platí obec, vy, jak poslanci obecní, by ste mali skákať od radosti, že neplatíte celú sumu. A projekt bude váš, to bude vaše dielo, nie moje. A takisto sa mi... To je v prvom rade tvoj, akože, Dano, bol som tu. Ešte dohovorím. Troška sa ma dotýka, že pôjdete ku mojemu domu. Viete, koľko tam je z pozemkov stavebných? To čo rozprávate, že ku mojemu domu? Tak to nie za seba sa len bijem. Však tam je skoro 3 hektáre pozemkov. To nie za mňa. A vy, jak poslanci, by ste sa mali byť za to, že by tá obec rástla. A nie, že by ste povedali, že hlavne, že sme to zastavili. Dano. To je super. To je jednanie. Za mňa áno. Obec má rásť, ale má rásť organizovane. Ako, vieš, ja nemám nič proti, ty si obišiel povoľovací proces. Obišiel si ho. A to není rovnaká stavba, jak stavba niekoho, kto si ide požiadať o stavebné povolenie, dostane ho a následne potom troška iný prístup by mal byť k takému človeku, ako k občanovi, ktorý si to postaví hajbu. Keby sme všetci takto neorganizovane začali stavať stavby po našom kotári, tak by to vyzeralo. Vieš, ja nemám nič proti naozaj. Ako však... Ja budem reagovať. Hej. Získajte povolenia, normálne tak, ako každý jeden, čo tu niečo stával v obci. A myslím si, že nebude problém sa dohadovať, vieš. No. Hej, vieš, že na tom stretnutí ešte Jožo Gregorik rozprával, že oni aj nevedia, kedy začnú stávať, vieš. To bolo také, akože, ja mám za to, že Urbariát trošičku stratil, hej, akože, neviem, či zaspal, hej, ale proste, keby netlačí sa na pílu na to, aby Urbariát tam začal výstavu. To bola aj debata ohľadom tej trafostanice, kde sme sa bavili, že to bude previac domu, ale zatiaľ
Zatiaľ to tam nevidím. A vlastne na základe toho, však ste tu boli na tom zastupiteľstvom, ja osobne som navrhol, že najprv si dajte povolenie do poriadku, nechajte si to schváliť, však ako asi na tom pracujete, predpokladám. A potom sa môžeme baviť o veciach, do ktorých má obec ako investovať, ako do infraštruktúry, ktorej bude ktorej bude patriť. Hej? To je za mňa. Dobre, a teraz ja poviem. Pred 2 rokmi asi sme darovali, sme sa dohodli s obcov na nejakom systéme, že dáme pod Hryskom pozemky. S tým, že sa obec zaviazala byť súčinná s prístupovou cestou a s mostom až k našim pozemkom. Ja tú súčinnosť nevidím. Ja 2 roky čakám, 2 roky predtým, než som začal staviať, som tu búchal po stole, že chcem, pomôžte mi, tu nikto nemal záujem, preto som začal stavať. A vy teraz mi poviete, že ja som ten porušovateľ, hej, tak vy si pozrite svoju zmluvu, že je tam napísané, že budete súčinní. A vy súčinní nie ste. Jedine, kto tu je súčinný, je starosta. Ten mi kus pomáha a to je všetko. A ostatok vybavujem ja. Tak ako, jak sa vy chcete... Je k tomu uznesenie, a neviem, či to asi nepamätám. Je to zmluva, ktorú ste schválili. Ja mám na to papier, takže nebudeme sa o tom baviť. Neviem presne, či vy alebo bývalé, aby sa s ňou... Je to zmluva, ktorá prešla na zastupiteľstvo. Dobre, však ono zase vravím. Mení to situáciu to, že máme tu uznesenie, že Urbariat kvázi súhlasí s dlhodobým prenájmom, lebo doposiaľ to nebolo. Čiže aj keď nie sú tu uvedené žiadne parcely, tak mám za to, že snáď sa bavíme o parcelách, ale to je zase také domienkové iba. Ale teda, ako povedal pán Hrobľák, že nejaké vlastnícke právo snáď týmto papierom nadobudneme. Čiže... Prosím? To máš v zákone. Rozpočtové pravidla územnej samosprávy číslo 583 z 2004 zbierky. Rozpočtové prostriedky obce sa môžu použiť len na účely obce, nie na zveľaďovanie cudzieho majetku. Ja, Paťo to vysvetlil, že projektná dokumentácia je majetkom obce. To bude majetkom obce. Dobre? Bude majetkom obce, ešte čo chcem povedať, popred naše parcely, čo máme na druhej strane, je obecný pozemok. To je obecná cesta, čiže obec nedá do cudzieho majetku. Čiže to nie je tak, jak bolo posledne povedané, že pri pani Bašistovi taký fliačik. To nie je fliačik. Na druhej strane je takisto cesta, ktorá je obecná pri pani Bašistovej a popred naše parcely. Ešte cez Ivašovský potok je obecná parcela. Čiže nie je to taká pravda, že nemáte tam obecné. Máte tam obecné. A plus vám ešte Urbariat ku tomu obecnému, že by cesta dosahovala tú šírku, jak má dosahovať, dal vám Urbariat k tomu súhlas. Čiže viac menej máte všetko vybavené. Už to je len na vás schváliť. Bavíme sa o niečom, to nikto nevidel. Prečo tam nie je ten projekt a nech každý povie svoj názor? Teraz sa bavíme o financovaní. No ale musíme... Keď sa budeme baviť o samotnom projektu v rámci stavebného povolania, budeme všetko vidieť a vy ako účastníci konania budete mať pripomienkovať. Števka, ty dobre vieš, ako je to proces? Pracuješ v tom? To ma prekvapuje, že takto tu rozprávaš. Tak od veci, prepáč. No pretože hovoríte o stavebných parcelách. Koľko je tam parcel? Si nepovedal. Spýtam sa ešte raz. Ty, keď si riešila svoj súkromný dom, volala si všetkých účastníkov konania, kto bude platiť projekt? Som si ho zaplatila sama. No vidíš, no tak teraz neplatí obec sama, ale za tretiny platím. Ale vy ste investor, hej? Obec. Podľa tej zmluvy sme traja investori. My, Urbariat, Danorel. To som sa ešte s tým nestretla, že boli traja investori. To je hanba, že musí platiť za cestu. Kto platil za cestu? Kto z vás platil za cestu? My. Kde? Kde ste platili? Pred sebou. Určite. Už tam ešte aj preto. Aj za chodník. Spýtam sa, je to cesta? Áno, aj za chodník. Prečo ste zahradili obecnú cestu? Ale je cesta. Rozprávajte k veci tam také. Už to vám nepasuje. Už to vám nepasuje, takže to už je od veci. Kto platil za cesta? Kto platil za cestu? Vy prečo ste vy nezavolali obec, keď ste predali do prenájmu? Lebo Urbariat vám dal do prenájmu pozemok. Ale bola tam obecná cesta, obecný asfalt. Kde máš to? Asfalt obecný. Kto tam dal? Bašista Štefan. Toto poprel aj pán Gregorík. Máme zavolať pána Gregoríka a pána Kudríka. Popreli to by pred vami. Že ste boli poslancami, že to nie je pravda. Tak neviem, ja neviem, kto je pravda, lebo ja som tu vtedy nebol, ale toto vaše tvrdenie poprel aj pán Kudrík, aj pán Gregorík v tejto miestnosti. Dobre. Trebalo tú cestu
Tak nevidím dôvod teraz, prečo ste proti tomu, že by Ale sa bola proti cesta. čomu ja som? Áno. Ja chcem vidieť, čo Počúvaj, tam bude. Ja Nič som viac. za, robte cestu. No tak. No však je. Ale robte oficiálne A jak sa to robí? podľa Stavebného zákona. stavebného Tak sa to robí nedá. Robte. Musí byť prvý projekt a ten sa teraz rieši. No, ale uvidíme. To však ukáže, kde, koľko je tam ľudí. Stavebných pozemkov. Hovoríte o stavebných pozemkoch. Koľko Bude je tam robené ľudí? nové zameranie, Urbariat bude robiť nové zameranie z toho dôvodu, že tam bude robiť sa zameranie pod touto komunikáciou na základe tohto projektu a potom sa budú aj určovať, koľko je tam pozemkov. Je tam asi 9 pozemkov urbárskych a ešte sú tam zväzníky. Bolo 9 alebo 7. Aj podľa tej štúdie, ktorú prezentoval Martin Král, tu pred poslancami je tam 9 pozemkov. No. Urbárskych 9 pozemkov. Ešte sú súkromné parcely tam. Už to bolo rozparcelované. Však robte cestu. Však rob aj diaľnicu. Však to robí. Však to robí. Ale čo vy? Prečo na nás? A čo? Prepáčte, počkajte, ja vás poprosím, hlásme sa, lebo tu vznikne chaos a neskáčme si do reči. Pán poslanec má teraz slovo, chce sa vyjadriť a... Pán Rovlek si spomínal, že máme tu už faktúru od Labudu. No to teda mali by sme mať aj projekt, ne? Presne. Projekt je v tomto ústavnom rade. No prečo? Ale zase to Prečo? Projekt 2 týždne po platnosti. Lebo sme mali pán starosta stretnutie vo štvrtok, si išiel hľadať projekt, tak som mal za to, že som myslel, že to o tej štúdii vravíš, alebo o tom, čo Martin Král vypracoval. No tak však si ho pozrime a potom to bude jasné, že čo tu ideme skladať. Ja som ste mal zvládať stretnutia, to nám to môže dať. Ja to mal dovolenku, pani úradnička. Ja som tiež sa vidieť, že to zoberiem, ale nebola tu na dovolenku. To už ja hovorím, to len 2 dní v týždni. Ale ideme sa baviť o tom a nemáme papiere zase. Ale my sa nebavíme o projekte, ale my sa bavíme o financovaní projektu. Pochopme to, to je rozdiel. My sa bavíme o financovaní projektu, aby sme ich financovali projekt, ktorý je pripravený na tú miestnu komunikáciu. V takej intencii, ako bol predložená štúdia, ako sme tu všetci sedeli. No dobre, ale tak ja platím, najprv sa chcem pozrieť, za čo platím, nie? Či jak? Keď spravím projekt, ja s projektantom mi robil projekt takisto, tak som ho konzultoval s ním, potom mi ho ukázal, vravím, OK, všetko teraz je dobre, spravil faktúru, som mu zaplatil. Či teraz je nejaký projekt, nevieme do akej hĺbky, lebo som sa ťa pýtal, je v projekte aj vlastne pokiaľ ide ten projekt alebo tá cesta, je v projekte aj most? Je aj most v projekte a končí to na konci, odbočiskom na konci, jak končí vlastne v územnom pláne IBVčka, tam sa otočisko otáča naspäť. No, lebo vravím, zase toto je prvýkrát. Ja by som ti odnesol, aj štvrtok by som ti ten projekt dal na hľadnutie, len hovorím, že nemal som ho, lebo konzultoval som to s Marcelou, má ona už pri podklade. Lebo je rozdiel, a zase, pán Rerko, za vás, lebo je rozdiel, keď sa bavíme, že či tu zrazu vznikne projekt iba na urbariatské pozemky a povie sa, tam most tam nebol a toto si riešte zase vy. Lebo mne to trochu príde nelogické, že ani nevieme, že vlastne čo riešime. Projekt je zrobený celý až po poslednú časť, ktorá je vtiahnutá do obecného. No lebo teraz minimálne ja mám túto informáciu úplne prvýkrát počujem. Ja takisto. A toto je vlastne ten zmysel, čo sa aj s Lukášom snažíme povedať, že to nemôže fungovať komunikácia tak, že nevieme o ničom a potom pýtame sa a taká tu vznikne konfrontácia, že ako keby my sme boli proti. Ale my si uvedome, že nás potom sa budú pýtať, že schválili ste to a to a nejaké postupy sa obišli. A zrazu prídeme na to, že môže byť niečo neplatné. Takže, lebo ja som aj teraz vlastne tá pri trati IBV, OK, oni si to riešia na svojom a posledné, čo im chýba, tak je to pripojenie na cestu, tak pýtajú nás, že spravia vecné bremeno. Tak ja mám za to, že tiež mal spraviť Urbariat uznesenie alebo takú istú zmluvu ako to IBV a dať nám, že No presne tak to je. Pôjdeme Urbariatu a doniesieme mu ten projekt fyzicky urobený, ako je teraz fyzicky urobený. Urbariat urobí vecné bremeno alebo na prenájom pozemok. Na konkrétnom prípade prenájom pozemok.
Čiže to je presne to isté, ako hovoríš ty, robíme my. My príjeme na Urbariat s projektom, jak tu je projekt, a budeme žiadať prenajať tie parcely, do ktorých vstupuje ten projekt. To je presne to isté, len si sám oponuješ. Len nebolo to správne odkomunikované. Nie, nebolo to správne odkomunikované, lebo... To bude potom ešte aj investorom toho mostu a cesty, keď to bude naše. Keď to bude raz naše, to bude investor. No tak dohoda je taká, že pokiaľ nebude nejaká relevantná výzva a tým projektom nebudeme pripravení, tak my z vlastných peniazí nebudeme schopní robiť tú cestu. Lebo zase, ako tu zoberieme ten príklad... Lebo my na to peniaze nemáme, vieš, to vieme. A keď sa rozhodnete zoberiem úver, vy, poslanci, tak bude to investovať obec. Ale podľa mňa je schodnejšie počkať nejakú výzvu, byť pripravený a zúčastniť sa jej. A pokiaľ nemáme projekt a stavebné povolenie, tak nemáme ani pripravenosť, ani sa ničoho nezúčastníme, lebo bude tam časovať jeseň. Hej, no štandardne to rieši podobne, ako to robia tam pri trati. Developer postaví cestu, robí prípravu a potom to bezodplatne alebo za nejakú smiešnu sumu odovzdáva obci. Hej. Ceny pozemkov, ceny projektovej dokumentácie si zaratáva do ceny, teda všetky náklady si zaratáva do ceny pozemkov a tým pádom sa to navýši. Nie je to štandardné. Tak, naše obci to je prvý prípad. Doteraz všetky cesty prístupové, či už pani Rušovská, či už ideme riešiť pod vykrývačom, či už bola nová družstevná, financovala obec kompletne. To, že teraz prišla iná situácia, to nie je štandardné. To je prvýkrát a buďme radi. Ešte jednu vec som povedal. Ja nie som developer. Ja som obyčajný občan, tak jak vy, a ja som občan. Ja žiadne pozemky nepredávam, sú to moje pozemky a chcem im do ako ním prístupovú cestu, to je celé. Ale Urbariat to tak má, vieš. Ako, vieš, keby som si stával ja na konci sveta dom a treba mi tam urobiť most, tak to mi ho má postaviť. Tak si ho musím postaviť ja. Keď som sa rozhodol, že mám za menej peňazí kúpený pozemok, tak proste ma to stojí niečo. Keď si kúpiš pozemok v obci, tak tu ťa vyjde pozemok povedzme na 150 000, 100, 120, to je jedno, proste nepodstatné. Tam si kúpiš pozemok, ktorý je povedzme lacnejší, no a musíš znášať to, že tam musíš tie siete pritiahnuť a tak ďalej. Hej. A tu ideme vlastne celá tá ťarcha sa ide hodiť na obec a ideme sa tváriť, že ako takto to je normálne. No za mňa, pozri Dano, ja sa potrebujem tiež, mňa sa ľudia pýtajú na môj názor, hej, že stretám sa aj s občanmi aj tu, aj s kolegami sa o tom bavíme. To sú bežné otázky, akože prečo ste to schválili, tá nový Rerko, ja to potrebujem, a to, čo Matúš povedal, ja to potrebujem vedieť zodpovedať ako tak, aby som sa nemusel hanbiť pred nejakým. Vieš, keď mi to vysvetlíš, prečo to tak má byť, alebo ľubo, hej, a to ľudia pred kamerou, tak aby som bol fakt na 100% presvedčený, že je to správny postup, ja to môžem ďalej posúvať, vieš, ale ja teraz nemôžem s niečím, s tým nie som presvedčený, tu ticho len zdvíhať ruku, rozumieš? Lukáš, preto, lebo doteraz sa všetky rodinné domy takýmto štýlom našej obci riešili. A my vieme prijať Zenko, a je tam poplatko za rozvoj a môžeme zaviazať tajemníkov, že budú platiť za to, že ich zriadíme my inžinierské siete. Len potom to treba prijať, prísť tým. Tak to bolo nastavené aj s tými pozemkami, ktoré vlastne Urbariat. Pred 5 rokmi, alebo neviem koľkým, keď sa o to začalo rozprávať, tak mali dostať za metr svojich 10 eur. Dneska to je bezpredmetné s tým, že my zabezpečíme inžinierské siete. Jasno. A keď sme sa bavili s Rochom ohľadom tej výstavby na družstve, vpravo, jak má Ľubo Matoš za ním, tak tam bolo jasne povedané, že cesty vybudujú oni a odovzdajú nám ich. Hej? To bolo keby, čo bolo akože za mňa korektný prístup. Aj inžinierské siete. Aj inžinierské siete. A takisto minulého roku a pre roku 2023 sme investovali 1 000 000 do kanalizácie a investovali na to my. Oni robia aj kanalizáciu, investujú oni a bezoplatne dajú správy obce. Na základe tých zmluv, ktoré ste schvaľovali. Teraz to je prvý prípad toho, že je taký úsledný pozemok, bere to ako investíciu, ako biznis projekt, tak to rieši individuálne, aby nestal. Lebo vie, že my mu tú cestu nespravíme na svoje peniaze a on predáva tie parcely 500 metrov za 95 000 eur a tam to má všetko, čo to máme. Dano, páči sa. Môžem povedať, my pozemky máme v obci vtiahnuté. My nie sme dali, jak poviete, že dali pod lesom si kúpim vlastný pozemok. Ja som v obci a je to schválené v územnom pláne. Jasné, súhlasím. Čiže sa bavíme o tom, že nie poviete, že som dali preč. Ja som v tom
Áno, rozumiem, je to tak, máš pravdu. Len ja sa pýtam, či je toto správny postup, o čom sa tu bavíme. Hej, to je tá otázka, vieš. Dobre, skúsme to povedať tak. Ja sa nebraním, povedzte vy, jak by to malo byť a správte to, lebo vy ste sa mi zaviazali, že budete súčinní v tejto veci. A ja zatiaľ vidím to, že jak sa to nemá robiť. Jak sa to nemá robiť. Tak sa to nemá robiť. Tak sa to nemá robiť. Jak sa to má robiť? Vy ste tí, čo majú byť súčinní so mnou. Ja nie som odborník od cestárov ani od nikoho, ja som obyčajný človek a chcem tú cestu. A vy by ste mali byť súčinní a vy by ste mali byť mne napomocní. My sme si vás volili, že by ste boli nám napomocní občanom. Zase sa vraciame do toho. Jediný problém je, že tu nemáme projekt a rozprávame sa o teplej vode, ktorá je studená. Ja neviem, no tak vy tiež, keď idete ktokoľvek stádial niečo kupovať, tak chce vidieť, čo kúpi, nie? Že problém je, že nemáme tu ten projekt. A teraz, jak to? Chceš vidieť, čo kúpiš? Čiže ty predpokladáš tak, že pán projektant donesie projekt a ty až potom, ak tebe páči, sa rozhodne zaplatíš. Tak to funguje v reálnom živote? Nie, ale aspoň viem, že svoju predstavu dám, že chcem tu mať cestu. Však predstava Martin to ukradol, sme sedeli na základe toho robil ten projekt. Na základe toho ste mi povedali úrok pokračujte, ale nie toho povedali, že štúdia nie, lebo sa to preplatí. Že bude dvakrát platiť to isté. Dobre, ale prečo sa teraz tiež dozvieme, že projekt už je aj faktúra a my zase o ničom nevieme. Lebo v marci ste povedali, že to mám spraviť. Preto. V marci tu sedel Vlado Geletko, Dano Verko, ale prečo nesedíme, všetci tu sedeli a vy ste povedali, áno, ideme do toho. Schvaľujeme rozpočtové opatrenie. Otázka že či chceme. Nerozumieš, pán starosta. Tak ja by som nemohol zadať objednávku na projekt, keď nemám na to peniaze v rozpočte. Ale prečo nám neukážeš ten projekt? Že vám zatiaľ vám môžem ukázať. Nie je žiadny problém. Je u Marcely, ona v piatok nebola v práci. To je jediný problém. Môžete prísť streda, zajtra je streda, môžem vám ho poslať. Není problém žiadny. Ja neviem, či to ja rozprávam s tým. Ale nebolo, odkedy je ten projekt? Odkedy je ten projekt? Od augustový dátum. No, a od augusta bolo málo času poslancom aj verejnosti ukázať ten projekt. Minulo sme tu mali zastupiteľstvo. Ja toto rozprávam, mne to nejde do hlavy. Pán Revko ho nemá ten projekt? Môžem sa spýtať, vy nemáte komunikáciu s ústavebným úradom? Poslanci, vy sa neviete ale sa mám chodiť priebežne pýtať, či nejaké majú projekty. Celý deň máme zakázané. Čo máte zakázané? Veď Ľubor s stavebným úradom. Nad rámec Len cez podateľňu. No tak si podaj žiadosť. Ale čo máme podávať? Každý týždeň alebo mesiac žiadosť, či náhodou neprišlo niečo na stavebný úrad? Keď máte byť so mnou súčinní, tak čo robte, lebo mňa to už tiež nebaví. Ja vybavujem kopec vecí, mňa to stojí kvantum energie, čo do toho dávam, že by to fungovalo. A nakoniec príde tu jednoduché schválenie tretinovej ceny a zdá sa, že je to obrovský problém. A ten projekt, ktorý robil... Netransparentnosť, ktorá tu funguje, tak jak to funguje... Vyprosím si takýto terminológiu. Vyprosím si to. Dobre, lebo ty si nám povedal, že to projekt spravil, tak to vyprosím. Prestaň, dobre? Prestaň povedať. 36. bola žiadosť, si povedala, že nebola pripravená. 36. bola podána, tak si vyprosím také termíny. Dobre? Stále to budem opakovať, lebo proste... Keď vieš, že máš urobený projekt, komunikujeme spolu cez WhatsApp, cez chaty. Chlapci, mám hotový projekt, faktúre, príďte sa na ňu pozrieť. Ľubo, nikto ti nikdy neodriekol. To, vieš, tie pracovné stretnutia postupne, ale pomaly, ale isto prestávali mať zmysel. Lebo sa na nich stretneme, dohodneme sa na niečom, ty si z toho selektívne povyťahuješ veci, ktoré ti sedia do karát. A ostatné veci máme... A neviem, čo to riešime, akože fakt, ako neviem, tak nie, lebo presne o tom sa bavíme a potom sú občania na nás nahnevaní. Ak sme tu na to, že by si to iba kopli, tak to je strašne málo. To není o tebe. Lebo ja ti poviem konkrétne teraz. Za posledné 2 roky, koľkokrát si bol pri mne v kancelárii, alebo niečo opýtať, alebo niečo sa zistiť. Počúvaj, zdvijem telefón, lebo potrebujem niečo od teba. Koľkokrát si bol pri mne? Keď už sme pri tom. Ja mám všetko, každú aktivitku prísť a utekať ako tebe doma a pýtať sa ťa, že áno, je to poriadku. Že budeš potrebovať naše hlasy a budeš potrebovať niečo schváliť, lebo takto kladí zákon. Na základe čoho som dal toto urobiť? Na základe vášho poverenia pre pána Pekara sa prosím. Od augusta do
skoro konca septembra je skoro 2 mesiace, mesiac a pol. Prečo sme nemohli vidieť ten projekt? Prísne tajné. Ja nehovorím, že však, jak nemohli ste? Pýtali ste si o štvrtok, som vám povedal, že hľadal som... však my sme nevedeli, je v stajnom úrade a v piatok nebola stajanovečka. Ale odkiaľ sme mali vedieť, že ten projekt vôbec je? Máme chodiť za tebou, pán starosta, to, že ten projekt na základe odporúčania je urobený, už je chyba. Lebo my, keby sme riešili to normálne, dneska sme mali schváliť financovanie a projekt sme tu nemali riešiť ešte. Ja som vravel, že teraz dobehne všetkých, lebo stále z každého pracovného stretnutia sa má zrobiť body, čo sa bude riešiť, zápis a podpísať sa. Ja robím z každého jedného. Nevidel som ani z jedného iného pracovného stretnutia taký zápis, aby bol s bodmi a podpísaný. Aby sa teraz zobralo, aha, páni, tu ste to podpísali, ste súhlasili. Máš také dačo? Ja si myslím, že sme ľudia, že stojím sa slovo, ale vidím, že to bude musieť tak presne hovoriť, nahrávať, zapisovať, lebo... 3 roky hovorí. 3 roky ti to rozprávam, každú jednu pracovné stretnutie, napíš body, napíšeš zvolávam pracovné stretnutie, nič viac. Stále príjemné, napíš body, čoho sa bude týkať, 1, 2, 3, 4, 5, aby sme sa držali len tých bodov, lebo potom ešte o toto a chodíme, melieme a nakoniec toho aj tak nič nevyjde. Takže z každého jedného pracovného stretnutia treba zrobiť zápis. Takýmto sa nebudem musieť ísť. Som myslel, že keď budem mať celé stretnutia ku programu zastupiteľstva a prípadne pod takým doplňujúcim bodom, ako bolo minulého týždňa štvrtok, že vieme, o čom správame, ale dobre, v poriadku, beriem to a vidím, že to je správna cesta. No, čo je samozrejme. Môžem aj k tomu sa vyjadriť. Vyjadrujete sa k veciam, si myslím, že až tak na 100% nerozumiete. Pán Labuda nám tu prezentoval, neviem kedy, v marci alebo kedy, jak by to malo byť, jak by to malo vyzerať, čo všetko by malo byť dodržané. Boli sme tu, urobil projekt. Áno, máme zavolať po pol týždňa a povedať, to máme škicu, poďte sa k tomu pozrieť. Stalo sa? A čo ty, ako ty si odborník ohľadom toho? Ja som poslanec obecného zastupiteľstva, ktorý sa má právo k tomu vyjadriť. Si poslanec, to je v poriadku, ale nemáš na tú špecializáciu. Ty môžeš mať nejaké pripomienky, ale za všetko zodpovedá projektant. A keď ten projekt urobil podľa jednotlivých tých paragrafov a predpisov, čo my máme k tomu ešte tu strkať nos do čoho? Samozrejme, keď tam v rámci stavebného povolenia budú pripomienky, on ešte bude to opravovať. Logicky, keď také negatívne vyjadrenie z inšpektorátu, tak samozrejme on bude... Tak rešpektujme to, že mal ochotu tu prísť, spracovať ten projekt a nejak posunúť nás ďalej. My stále sa vraciame a nie sme na to odborníci. Ale ide o to, že napríklad... Ešte raz. Nie sme na to odborníci. Dobre, ja nejdem o... Dobre, nie sme odborníci. Ale uzavrime to, lebo nemá zmysel tá debata. Buď schválime to, alebo neschválime to. Normálne, dajme ohlasovať. Prepáč, Lukáš, ja sa pridám tiež, lebo nechala som vás pani rozprávať, ale ku ničomu to nevedie. My tu rozprávame mesiac, 2 dookola rozprávame. Mňa by zaujímalo, či je tu vôľa. Lebo my rozprávame o prekážkach, vymýšľame si a toto a hento a semto, ale vlastne chcete to schváliť? No, máme záujem, že by sa tá obec rozvoj stala. Ideme to platiť zo svojho, alebo ideme to platiť z verejného? Ja sa vás pýtam, lebo keby to šlo o moje peniaze, tak opýtal by som sa, riešil by som to. Riešime verejné financie. No, budeš sa zodpovedať nejakej pani, ktorá ťa stretne, obyvateľka obce, a povie ti, prečo si to schválíš, prečo si za to zdvihol ruku, čo jej povieš? Povieme to, že sa jedná o rozvoj obce a my prispievame 1/3. Stave Dano je ochotný 1/3 zaplatiť. Urbaria 1/3. O čo vlastne ide? Prvýkrát to z vašich peňaží ide. Ty to platíš? Nie, ide to z peňazí ľudí, ktorí mi dali hlas na to, aby som ich zastupoval. Veď akože, bavíme sa o tom, ideme schváliť niečo, čo Matúš hovorí, že sme nevideli ani vôbec. Áno, Lukáš, ale vieme. My ideme schváliť financovanie toho niečoho, to niečo ešte fyzicky nemalo byť. To, že som spravil procesnú chybu, na základe vášho odporúčania som dal vypracovať ten projekt. To bola tá chyba. To bola tá základná chyba, že som vás počúval. Tak ideme zaplatiť niečo, čo už je hotové, ne? Však ty dookola robíš to, že niečo spravíš, nikomu nič nepovieš a potom dáš tu rozpočtové opatrenie, že potrebujeme to schváliť. Na čo sme tu v tom marci sedeli, povedzte? Na čo sme tu boli? Dám ti slova teraz nie.
Na čo sme tu boli? Keď sme sa o tom bavili s pánom Labudom, keď sme sa o tom bavili s pánom Relkom, keď sme sa bavili s Geletkom, lebo sme vedeli, že pôjdeme zastavať do jeho pozemku, na čo sme tu sedeli, na čo sú tie pracovné stretnutia. Na základe toho áno, bola chyba, že sme povedali Labudovi niečo spraví. Po B, ak si myslíte, že tu stoja pred dverami dopravní projektanti a ja si budem vyberať, tak ste na velikánskom omyle. Dnešnej situácii. Dobre, to len tak na margo. Povedali sme, nech to spraví ten projekt, alebo štúdiu. On to spravil a my to potrebujeme teraz finančne riešiť. No ale veď mal byť tu ten projekt. To rozprávame. My teraz fyzicky riešime financovanie projektu. To, že je, to malo nasledovať. To je chyba. Pán starosta, tak ty daj do návrh, alebo povedz prehlas, že projekt obsahuje komunikáciu, osvetlenie, odvodnenie, most, všetko, čo taký projekt má obsahovať. Ty si toho videl, ten projekt? Ja som ten projekt, áno, a ty si ho videla tiež, lebo si ho aj pripomienkovala. Ja? Áno, ty dala si návrh, aby to šlo takým okruhom a pán Labud nám to potvrdil. Áno, ty si to videla, ten projekt. Ja som netvár, akože by si ho v živote nevidela. No dobre, ale ja som ho nevidela ten projekt fyzicky. Jak vám vyhovuje, nech pána. To bude vyhovaný obecný projekt. To je akože paráda. Teraz ste to priznali, že ste ovplyvňovali projektanta. Ja som nič neovplyvňovala. Nič som neovplyvňovala. Hej, bol som tam dvakrát. Ten projekt nám dvakrát zmenil svoj voľný projekt. No a ty si tam čo robil potom? Ale sme boli na tom stretnutí. Ja som investoval? Tak som tam bol. Keď ja si zaplatím, tak si môžem robiť čo chcem. Navrhla som, že by to bolo na tretiny. Shodli sme sa, že dobre, nech to tak bude a nech urobí ten projekt vlastne. Že dalo robiť projekt, chyba je, že ten pán starosta nám to tu nedal. No ja keby sme to robili normálne, tak by som nemal čo vám dať. To, že je robené, to je chyba. Lebo nemá byť robené v dnešnej dobe. Dneska sa robíme financovanie projektu. Pokiaľ nie je financovanie, projekt nemá byť robený, to je chyba. To je zásadná chyba. Ale váš postup taký, že najprv budete vidieť projekt a potom budete financovať, to neexistuje. Sa spýtam teraz takto. To vám spraví projekt zdarma. Ale my máme spraviť projekt. To vám spraví projekt bez objednávky. Čo pani Mašistová povedala? V tom projekte je osvetlenie, neviem čo všetko je v tom, na koľko peniazí je to projekt, keď je tam finančné krytie toho projektu. Výmer výkaz tam není. Výmer výkaz. A my teraz sa zaviažeme schváliť projekt na niečo, čo možno, že bude fakt len do šuflíka hodené. Dobre, ten projekt vieme pripomienkovať. Samozrejme, že vieme. A možno bude doplnený, samozrejme. Keď bude pripomienkovanie byť aj s účastníkmi stavebného konania, a keď budú pripomienky opodstatnené, pán Labuda bude projekt v rámci tej ceny upravovať. Tak na to bolo povedané. Labuda nie je stavebný inžinier, on je... Dopravný inžinier je. A robí tieto projekty bežne. Ale nie, hovoríš o stavebnom konaní. S dovolením. Pokiaľ viem, dobre, ja tu je tomu zámer asi na 8 v jednom variante, v druhom variante 9 pozemkov o 500 štvorákoch. Dosť zaberá ten priestor cesta. Nie je to cesta ku pánovi Relkovi a jeho deťom. Stále je tomu záujem tie pozemky prenajať na výstavbu na rozvoj obce. Takže nie je to cesta pre pána Relka a jeho rodinu. Za mňa. Neviem, ako ma tu vnímate vy. Tá cesta tam je zrejme asi potrebná. Nie pre neho, ale pre ďalších ľudí. Keď sa spýtajú ľudia, chceme bývať v Hrychovciach, kde ich postavíme? Na cintoríne alebo dali do Lúky? Chcú tu bývať, chcú stavať domy. Zažijú každú možnosť, čo týka pozemkov, staviť domov. Toto je jedna z možností, ako umiestniť 8 rodín alebo 9 rodín. Súhlasím, Ivan, máš pravdu. Je to tak, ako hovoríš. On postupuje úplne tak. Zabudnime teraz na všetko, čo ste tu rozprávali, zabudnime. Teraz povedzme, ideme dať zrobiť projekt. Páni poslanci, máte byť so mnou súčinní, lebo ste sa zaviazali, nie vy konkrétne, ale predtým. Ste ochotní dať 9 000 za projekt? Nie, žiadny projekt, nič nie. Ste ochotní dať 9 000 za projekt? No však sme dali na iné stavby sme dali. Tak potom o čom sa bavíme? Jakže sme, však na tom stretnutí bola veľká nevôľa, keď povedal starosta, koľko to stojí. Preto sa to dialo. Na tretiny preto sa to. No to ja som tam nebol. Predstačíme nás, keď Ľuba zrobil chybu, nemáme projekt. Ste ochotní? Lebo toto vám treba odsúhlasiť tu. Bavíme sa tu pohodne o tom, kde vám treba to odsúhlasiť. Presne pán Relko to definoval. Ale môžem doplniť.
Jednoznačne si. Tak mi povedzte áno, alebo nie. Tak keď nám vyhovuje, dačie pozemky, to je fajn. Keď som vám dával ja pozemky, to bolo v poriadku. Tak. Vtedy to bolo fajn, bolo super. A to, že sa obec zaviazala mi pomôcť, teraz to nejde. Ešte ja som mám platiť svoje. Robím to isté prístup elektriny. Čo mi bolo povedané vtedy? Keď budeš mať cestu, potom sa budeme rozprávať o tom. Vidíte v tom nejaký potenciálny pomoc pre mňa? Alebo pre ostatných, kto tam bude stať? Však keď tam bude pripojka tam, to nie je len pre mňa. To bude pre všetkých tam. A na tých zámienkach si prejdite, koľko je tam parcel a koľko je tam ľudí sa ich obieť. Odňa do toho, keď môžu to vstúpiť, odňa do toho, že sme sa v tej zmluve zaviazali byť súčinní. Ja keď potrebujem napríklad drevo na oplotenie pri právnom ihrisku, zober, koľko platíme, nechaj tak. Keď potrebujem opraviť strechu, rozpočet 2000, ešte faktúru som nevidel. Ako chcem byť súčinný, lebo tento človek je tiež súčinný. Jasné, len my neriešime vzťah vás dvoch, hej, to riešime vzťah obec, stále obec. On to nie mne dával drevo, nie mne domov dával drevo. Ale mne úplne, či to je, keby tam bol hoci kto iný nedávno, tak to isté sa pýtam, presne to isté. Teraz sa ten majetkovo-právny vzťah vysporiadal. Na tom stretnutí na ihrisku nemali ste žiadne výhrady k projektu, ktorý bude stať 4000 eur pod vykrývačom. Áno, správ to. Opravte ma, keď ste to nepovedali. A už čakám zase, keď to spravím, že jak som si to dovolil. To bude to isté, čiže ja sa budem musieť schváliť od vás, lebo fakt, tá komunikácia s vami niekedy je úplne žalostná. Keď mi poviete urob to, ja to urobím a vy ma stretnete. No to môžeš povedať, to isté. Ešte sa spýtam, keď môžem. Tu hore pod vykrývačom máte vizualizáciu spravenú? Nemáme, no veď pán starosta... Nie, však ale pán starosta... A cenu máte, odklepli ste mi to, nie, ty vôbec nebol sa stretnutí. Nebol som. Ale všetci, čo boli, áno, tam správa, tam je náš pozemok, to je v poriadku. Tu už máte tiež náš pozemok, tak tiež to správame, a ešte dokonca tretinovo. Nie je celá suma. Majte rovnaký meter. Čo teraz zavádzaš, jak tretinovo? Jak tretinovo? Však peniaze sa im vrátia potom, tak čo rozprávaš, že tretinovo? No keď nebudeme úspešní vo výzve, tak sa im peniaze nevrátia. No dobre, ale tak chceš byť úspešný? Máme to jasne definované. A chcem byť úspešný vo výzve, a na to musí mať. No tak, ale treba povedať aj B, že peniaze sa im vrátia. Áno, to nie na 100%. Možno, ale zatiaľ to tu neodznelo. Že toto, čo tam v tej zmluve je, to je tak vágne tvrdenie. Ja nechcem vôbec sa nikoho dotknúť, ale keď teraz ten záväzok bol, ja si osobne veľmi vážim to, že vy sa na tom chcete podierať finančne, bude značne ťažké, keď aj obec získa na to nejaké extrémne zdroje, vám tie peniaze vrátiť. No, ja už neviem, že aké boli dohody, ale že by naozaj to nebolo tak prezentované, že teraz budeme niekomu vrácať. Naozaj to vnímam, že to je na tretiny, lebo na jednu stranu ja viem, že to je veľa peňazí pre každého, tých 3-4 tisíc, ale nebude to také jednoduché potom o rok, o 2, o 5, keď ten projekt bude nejak financovaný, tie peniaze z rozpočtu uvoľniť. To znamená, že berme to tak a naozaj stavajme na tých dobrých vzťahoch, že teraz ideme urobiť nejakú skladačku a môže aj keby bolo to nejak reálne, že sa zmení zákon, že by sme vedeli nejak vyplatiť tie ich nároky, že môže, keď tie vzťahy budú naozaj vždycky korektné, že si nikto tie pohľadávky nebude u nás nejak uplatňovať. Je to zmluvu, ktorý práve právnik, ja si myslím, že asi má právne. Lebo ten postup si konzultoval aj s kontrolorom? Zmluvu práve právnik. Anička, Kutrečekovcom máme projekt na cestu. Ku komu? Kutrečekovcom. No vrajme, že mám vôbec to platia tam stavebné povolenie. Aj projekt. Aj stavebné povolenie platí. Všetko to platia vôbec. A tiež nie sú správne pozemky tam pozor vôbec. Lebo sa riešia súdnou cestou teraz. A tam bolo to v tom čadu, že vôbec aj to bude stavať. Doteraz vždy sa to takto riešilo. To, že prišiel nejaký developer, ktorý chce urýchliť proces svojej výstavby, lebo bere to komerčne, to je iná situácia. A buďme rádi, že nám pomôže, lebo on fakticky bude riešiť náš problém. No poďme hlasovať, lebo 7 hodín potrebujem odísť. Buďte to zapečia, že nie ste nejaké už taká skala.
No dobre, takže 6. Rozpočtové opatrenie číslo 12/2025. Návrh. Uznesenie číslo 240/2025. Obecné zastupiteľstvo v Harichovciach schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 12/2025 v súlade s paragrafom 14 odstavec 2 písmeno A, B a C a zákona číslo 583/2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov a zásad o hospodárení s finančnými prostriedkami, presun rozpočtových prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu, pričom sa nemenia celkové príjmy a celkové výdavky a povolené prekročenia viazanie príjmov a povolené prekročenia viazanie výdavkov spolu v sume 9225 eur. To je za taký návrh uznesenia. To je proti. To sa držal. Konštatujem, že sme prosím prijali. A prejdem k ďalšiemu bodu dnešného programu a to je žiadosť riešenie miestnej komunikácie. Ako ste správne podotkli, na minulom zastupiteľstve vznikol tam chaos, lebo o tom sa malo jednať a mal sa rozšíriť program o to rozpočtové opatrenie. Nebol som tu, takže troška sa to zle odkomunikovalo a nebolo to korektné. Vidím, Ľubor tam vtedy veľmi hodne to poznamenal aj. Čiže máme tu žiadosti o vrátenie sa komunikácie, ktorá je na konci SMP po Sklonovú farmu, tiež tam IBVčku máme IBVčko a my sme tým majiteľom tých pozemkov vlastne trocha ich majetkov právne vzťahy obmedzili tým, že sme tam dali cyklochodník a respektíve, aby som bol korektný, aby ste aktuálne chytala slovo, cestu pre nemotorové vozidlá. Takže sme tam obmedzili vlastnícke práva a bolo by vhodné, ak by sme to po ukončení udržateľnosti projektu vypracovali projekt na to, že by tie autá mohli chodiť až ku novej farme. Čiže budú tam nejaké výhybne, ale to musí tiež posúdiť dopravný projektant, takisto buď pán Labuda, pán Havš alebo niekto iný. Ale tiež to musíme odsúhlasiť, aby sme mohli v tejto veci tiež konať, je to na vás. Ja som sa, pán starosta, čo som vlastne napísal aj do toho mailu, že zatiaľ, ja by som to nešiel takou horúcou ihlou, ale naozaj zistiť tie veci, dotknuté orgány a tak ďalej, že čo potrebujeme na to a môžeme konať, ale... Prepáč, skáčeš, ospravedlňujem sa. My aj keď chceme vyjadrenie do orgánov na vyjadrenie, potrebujeme projektovú dokumentáciu, lebo nemajú sa k čomu vyjadriť. Čiže my teraz riešime to, aby sme začali robiť proces, ešte stále to je v udržateľnosti, či nemôžeme to robiť ako výstavbu. Čiže vôbec chceme tú cestu zmeniť z cesty pre nemotorové vozidlá na cestu do pôvodného stavu, aby tam tí ľudia mohli tiež to rozparcelovať v rámci územného plánu, ktorý bol schválený a mohli robiť IBVčky. Mne to je jasné, ale teraz je to žiadosť. Ja mám za to, že na tú žiadosť by sme mali odpovedať a odpovedať spôsobom zhruba, ako som to napísal do toho mailu. Ja som to preposlal platenie pripraveného uznesenia. Nemusíme samostatne, lebo fakticky je to istá cesta, môže ísť spolu, keď môže navrhnúť. Sú tam niektoré veci, ako majetkoprávne, tam je to zbytočné, tam môžeme osloviť majetkovské, lebo po farmu je pozemok náš, čiže tam nemáme čo riešiť. No, keď sa nebavíme o výhybniach, máme tam priestor na našich pozemkoch na výhybne? Tak to už projektant povie. No, zase sa dostaneme k majetkoprávne. Zase sme pri tom, o čom rozprávali. Najprv musíme mať projekt, aby sme vedeli, aké výhybne budú, aby sme vedeli osloviť majiteľov pozemkov. No, ale zase, najprv na projekt potrebujeme vyčleniť nejaké peniaze. Aby sme zase nerobili to, čo bol bod pred. Kľudne, ak máte nejaké pochybnosti, lebo fakt, nemáme pochybnosti, ale kľudne oslovte projektanta, ktorý uznáte za vhodné, nevám dám ponuku, aby sme neviem čo. Rozpočet na budúci rok, tak nech sa to dá do rozpočtu. O to nám ide, áno. Môže byť uznesenie také, obecné zastupiteľstvo dá do rozpočtu na budúci rok prostriedky na základe ponuky, lebo môžem osloviť buď Havaša, alebo aj Labudovo, najväčší, a nie na ponuku, čo to bude stáť, a na základe ponuky. Tam budú prostriedky viazané vo vyššej sume, no tak nič sa nedieje. No tak. Vieme to takto robiť, dokonca ten lepšie už takýmto spôsobom riešiť. Ten rozpočet na budúci rok bude veľmi, veľmi napätý. Len potom treba naformulovať to návrh uznesenia, že čo tam chceme dať presne. Nemôžeme tam niektoré veci zbytočne, čo som mal v tom maili, lebo majetok je poriešený. Účastníkov môžeme oslovať, až keď má projekt, lebo nemôžeme skôr, lebo k čomu sa má vyjadriť. Ja len z toho, že naozaj na ich žiadosť im dať informáciu. V tejto fáze fakt nám ide o to, že či sa s ním totožníme, že či chceme tú cestu dať do pôvodného stavu. On len pripomienkoval tým, že on kúpil
farmu s tým, že tam mal cestu. To som povedal. A teraz je tam pre nemotorové vozidla cesta, tam je ten problém, že má neupotrebiteľný pozemok. Ja to presne to isté hovorím, a povedal som aj v začiatku. Motorové vozidla. Zo začiatku som aj povedal, že tam cesta bola, my sme mu tie vlastnícke práva obmedzili ako obec a my by sme to mali do poriadku. On tak teraz ako užívateľ pozemku nemá právo prístupu? Ale ak tam chce mať stavebné povolenie, musí mať minimálne stavebné povolenie na prístupovú komunikáciu. To je presne ten istý prípad, ako je Realit, ako je Danoretto a Urbariat. To je presne to isté, tá postupnosť je presne taká istá. Že musí mať stavebné povolenie na prístupovú komunikáciu, až potom môže pozemky rozpredávať. Respektíve až potom môže žiadať o stavebné povolenie na budovu. A ku kolaudácii musí byť cesta zrealizovaná. Ja navrhujem, že sa s tým stotožnil, lebo fakt je to taká historická krivda z našej strany voči majiteľom, nie len voči pánu Vitkovskému a Rerkovi, ale aj voči ostatným majiteľom, ktorí tam majú parcely a ktorí tam majú BVčky, ktoré bolo by vhodné už postupne, ak nám to legislatíva dovolí, tú cestu vrátiť do pôvodného stavu, aspoň v tom úseku, ako bola. Udržateľnosť projektu, čo sa týka eurofondov, to je... 3 rokov už mám tí projekty. Zle poviem, zle som chytla to slovo. Tak dedinský si medzi nami rozpávaný cyklochodník, je to cesta pre nemotorové vozidlo. Nikto to nemenil, vždy to bola cesta pre nemotorové vozidlo. Páči sa. A dočasne mu môžete tam dať značku, tak tu je dopravnej obsluhe viac povolený. A majiteľ pozemku, alebo ktorý má vzťah, môže ísť? Môže ísť, ale nemôže, ale nejde o to, že tam sa môže dostať, môže. On nemôže zadať stavebné povolenie, lebo nemá tam stavebné povolenie na prístupovú komunikáciu. Vieš to, lebo robíš to. Áno, ale no akože zatiaľ dočasne môže byť. Ale jemu dočasne nerieši, že on potrebuje rozparcelovať a spustiť výstavbu. Do tomu ide. On tam nepotrebuje chodiť s autom. On to nekúpala preto, že tam bude chodiť s autom a kosiť. Chápeš ma? On to kúpala preto, že tam je prístupová komunikácia, požiada v rámci územného plánu o zmenu, obecné zastupiteľstvo to schválilo, je tam IBVčka a teraz to chce využiť. Takže ak môžem ťa poprosiť, Kristine, prečo ho máme odnesenie? Dobre, takže... Čo to je číslo 245 a 246? Hej. Uznesenie číslo 245/2025. Obecné zastupiteľstvo v Harichovciach po prerokovaní žiadosti vlastníka pozemkov Daniela Rerka parcely 5180 a 5181 katastrálne územie Harichovce o posun začiatku cyklotrasy. Za A berie na vedomie žiadosť Daniela Rerka o posun začiatku cyklotrasy a po B odporúča starostovi obce preveriť súlad navrhovanej zmeny so schválenou územnou plánovacou dokumentáciou obce. Za B zabezpečiť vypracovanie projektovej dokumentácie navrhovanej zmeny. Za C vyžiadať stanoviska dotknutých orgánov. C-čko zrušil, lebo pokiaľ nemáme projekt, tak akože nie, to je bezpredmetný bod, lebo my nemáme také čo žiadať stanoviska. Dobre. A keď ťa môžem poprosiť, skáčem do reči, daj tam aj jedné, aj druhé, že by sme dávali dve uznesenia, že nech tam je aj Danoretko, aj tá spoločnosť, ktorá žiada. Dobre. Lebo to je tá istá cesta, tá istá komunikácia. Dobre. A ešte tam je vyčleniť prostriedky za C. Aj by som tam doplnil vyčleniť prostriedky v finančné prostriedky v rozpočte. Na základe toho, aby sme troška posunuli sa ďalej v našej komunikácii, predložiť na pracovnej porade ponuku na realizáciu takejto dopravnej zmeny od dopravného inžiniera. Aby sme vedeli, o čom to je, aby sme tu netapali jak teraz, lebo zase budeme tam niečo nepresné a potom vzniknú aj problémy. Dobre. Ja by som navrhoval predložiť starostám, nech vyzve dopravného inžiniera, nech nám pošle ponuku, čo bude takýto dopravný projekt stáť, kde sa vieme zorientovať a povieme si potom áno, nie. Takže nezabezpečí vypracovanie, ale predložiť ponuku. Predložiť ponuku na vypracovanie projektu. Ak môžem do toho takto vstúpiť, aby sme vedeli všetci, že boli informovaní, aby nevznikli nejaké veci potom ex ofo, že sme sa nepochopili a zbytočne potom trocha hlasnejšie rozprávame a minimálne ja, tak prepáčte. Toto rokovať s vlastníkmi? Vlastníkmi zbytočne má to potrebovať. Rokovať vlastníkmi nemôžeme, zatiaľ potom nemám predu, nemám s tým problém. Takže to musím riešiť. Ale rokovanie s vlastníkmi je samozrejme bezpredmetné, lebo nevieme, ktoré výjimne budú zasahovať do najprv sa poradíme, vedeli, kde tie výjimne budú a do akého pozemku budú zasahovať. Rokovať vlastníkmi ani D-čko vyjadzujeme a aj C-čko vyjadzujeme.
A upravujeme zabezpečiť vypracovanie, pripraviť ponuku na vypracovanie projektovej dokumentácie na pracovnej porade alebo zastupiteľstvu, to už stačí pripraviť ponuku a prezentovať poslancom. C-čko rušíme. Nemôžeme C-čko. Konštatuje, že realizácia v poslednom začnu bola možno... Môžeme to tam nechať, myslím, že je to jasné. Čo C-čko? Akože, že sme si vedomi, že realizácia fičenia finančných prostriedkov, že to bude stáť. To je dobre, to nech stane. Bude to stáť to, čo vám dám nejaké ponuky 2-3, aby sme mali prípadne verejné obstarávanie spustiť na to. Musíme zadefinovať, čo vlastne odkiaľ, čo chceme. Ale PHZ-ku by sme mali mať, takže... Dobre, to prečítaj ešte raz tým, že cyklotrasa bude cesta pre motorovú dopravu. Takže... Môžem čítať, či? Môžeš, keď ťa môžem. A ja potom poprosím Paťa, nech to dočíta. Alebo Paťa, to bolo láskavé. Alebo čítaj to tým, no. Obecný zastupiteľ v Harichovciach po prerokovení žiadosti vlastníkov pozemku Daniela Rerka a spoločnosti Matrix Slovakia Series SRO samozrejme obce Harichovce o posun začiatku cesty pre nemotorovú dopravu berie na vedomie žiadosť Daniela Rerka a Matrix Slovakia Service o posun začiatku cesty pre nemotorovú dopravu. B odporúča starostovi obce preveriť súlad navrhovanej zmeny so schválenou plánovacou dokumentáciou obce. Ďalej odporúča starostovi obce predložiť ponuku na vypracovanie projektu tejto zmeny. A za C konštatuje, že realizácia posunu začiatku cesty pre nemotorovú dopravu bude vyžadovať vyčlenenie finančných prostriedkov rozpočtu obce na rok 2026. Dám sa, kto je za taký návrh uznesenia? Možno, že to prijať jednohlasne. Tým pádom môžem prejsť ďalšieho bodu dnešného zastupiteľstva a tým je rôzne. Ešte to, čo si chcel dávať, vieš, tu... Realit. Čo to je? To sme zaschválili. Nie, to bol Matrix. Jaj, prepáčte, dobre, ďakujem za pozornie, ale ešte dáme tú zmluvu. To je tiež presne ten istý prípad. Máme vypracovanú projektovú dokumentáciu teleso cesty zasahuje do pozemku, ktorá je vlastníctvo obce. Jak som rozprával, na to, aby mohla byť vystavené stavebné povolenie, musia byť spravené vzťahy projektoprávne, to buď musí to mať v vlastníctve, nájomná zmluva alebo vecné bremeno. Išli sme, alebo respektíve spoločnosť Read SRO išla formou vecného bremena z toho dôvodu, že tam je predbežná dohoda, že potom to bude bezoplatne dané do majetku obce, tá komunikácia celá. Napísané odplatne. Alebo euro tam je. To povedzme si, euro je bezoplatne, to ti dám aj ja. Ospravedlňujem sa, že môžem tam dať. Jednorazovú odplatu podľa výšky znaleckého Ale počkaj, oni nám zaplatia. Oni nám zaplatia. Oni nám potom odozdajú bezoplatne. Oni nám zaplatia, lebo chcú rýchli, takže oni nám ešte zaplatia, vypracujú znalecký posudok, koľko bude stať ten nájom tejto parcely v tom rozsahu, čo potrebujú. A také toho znaleckého posudku tam zaplatia. Čiže, ale to nebudú nejaké čiastky, že by sme nás zbohatli. A potom, keď tú cestu realizujú, tak nám to dajú do vlastníctva bezodplatne a bolo to argumentované tým, že by bolo zbytočne dávať do nájmu alebo kupovať, keď aj tak to pôjde naspäť do obce. Preto sa volá tá cesta takto, aby to bolo vecné bremeno s tým, že to potom prevedie celé teleso cesty a pozemku. Dobre, ja na to nadviažem. Tá vec, čo teraz si vravel, už o tom samotnom prevode tej stavby, ktorá bude vybudovaná, tá nie je predmetom tejto zmluvy, čo tam je na stole. Ono, keď sa to povie, môžeme to dať do uznesenia, ale to je teraz zatiaľ také len, že sa o tom hovorí, to není to. Toto je teraz zmluva v budúcej zmluve, ktorá pojednáva o vecnom bremene ako takom. To, aké budú našlosti tamtej zmluvy, môžeme len spoliehať na to, že to, čo si teraz vravel, že oni to tam teda zapracujú v tom kontexte. Tak to bolo mi odprezentované, takže posielam to vám, to čo bolo povedané mne, ale nie je to časťou tejto zmluvy. Nedopadli tak, keď sme tam riešili v tej časti verejné osvetlenie s distribučnou, tiež sa niečo povedalo a zmluva troška inak vyzerá, takže že by sa naozaj len toto interpretovalo, čo naozaj už máme na papieri. Určite, tam prišli bodové svetla, lebo tam šla ten prechodcová. Sa nám rozprávalo, že 50 rokov to bude naše, ale zo zmluvy nič také nevyplýva. My si 10 rokov budeme platiť službu, nič nám 50 rokov neostane, ani meter kábla, ani meter úry, nič. Takže naozaj, že pomenujme len toto, čo teraz je. Ale tiež to bolo ako tak prezentované, nie je to z času zmluvy, to je pravda. Dobre, ďakujem za doplnenie. Ale asi vieme, o čo sa jedná, takže interpretoval som to, čo v tej diskusii vlastne ústne bolo povedané, takže
A je logické, že Realit SRO potom, ak Realit pozemky nebudú mať úmysle 1000 cestu, robiť služby, ktoré vykoná obec. A sa to bude týkať potom už aj tej časti, ktorá je súčasťou katastra Levockého? Tiež to pôjde ku nám, ale to ešte budeme musieť riešiť. Tam budú žumpy, teď čekala odčažania cestu a smeti vyvážať. Nie, to bude riešiť, tieto veci musí zabezpečíme stavovača, to je celé. My nie sme povinni toto riešiť. No, ale oni dávajú stavebné povolenie nám. Ale údržba cesty, ako bude odovzdané obci, tam my budeme riešiť. My môžeme preberať len ten úsek náš a tamto do Levoče, čo ide, tak nemusíme preberať my už. Alebo nájsť taký spôsob taký, že by sme vedeli, ako sa bude financovať. Ľudia si potreba si stavnúť aj s primátorom mesta Levoče a nastaviť proces, lebo predpokladám, že on nebude, jeho zájme nebude, že by on to zabezpečoval a bude sa snažiť nejak to spraviť finančne nám vyhovieť, aby sme to zabezpečovali my. Predpokladám, ale o tom sme nerozprávali ešte, ale to len môže tak vydukovať, že... Možno zrušia dovtedy kraje a bude tu náš. Ale to je možné, že sa zrušia kraje a že do jednej kraje bude jednoduchšie potom preniesť kataster tejto časti Levoče ku nám do Harichovej. My potrebujeme občanov. Viete, teraz bola diskusia o tom, že sa preniesie, trocha poviem na Margo, keď môžem, že sa presunú voľby, komunálne voľby do roku 2027, už to je bezpredmetné. A zdôvodnené na Veľkom Zmose to bolo tým, že chcú už v tom období mať 4 kraje a obce nebudú rušené, ale budú musieť mať zastupiteľstva minimálne 2500 ľudí. Čiže to sa otvorí zase o 4 roky a my sme mohli v tom období už túto podmienku spĺňať. Čiže tieto veci, čo robíme teraz, tu schvalujeme aj trocha sem aj súčiny so žiadateľmi, nám do budúcnosti môžu pomôcť, lebo tak je to nastavené 2500 na obec. Máme 1900 plus minus. Čiže by sme potrebovali trocha rozšíriť našu obec, aby sme nemuseli sa spájať s Odorinom alebo s Levockým Lukami. Ale to bolo len také nástrely, ono možno, že ten konečný nástrel bude iný, ale ten prvotný nástrel bol 2500. Takže keď ťa môžem poprosiť, keby sa uznesenie číslo 247/2025. Obecné zastupiteľstvo v Harichovciach schvaľuje zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemku parcelné číslo 648/13 zastavená plocha nádvoria zapísané v liste vlastníctva 1 katastrálne územie Harichovce za účelom budúcej stavby IBV pri trati SO01 napojenie MC na cestu 2. triedy 533 miestna cesta, pričom obsahom vecného bremena bude povinnosť povinného z vecného bremena strpieť umiestnenie a prevádzkovanie, údržbu, opravy a užívanie budúcej stavby na predmetných pozemkoch v rozsahu, ako to bude zakreslené v geometrickom pláne na zriadenie vecného bremena. Dávam sa, kto je za takýto návrh uznesenia? Konštatujem, že to prijal jednohlasne. A teraz môžeme ísť k tomu bodu číslo 9 a to je rôzne. Má niekto niečo v časti rôzne? A nie, tak veľmi pekne ďakujem za účasť na dnešnom zastupiteľstve, za záujem o veci verejné a ukončujem dnešné zastupiteľstvo.